Kontakt na blízko, na blízko. A ešte, že jebol stenu a neviem, si. Oh shit! It was at this moment that he knew. He fucked up. Kokot. Do piče, Adam, samozrejme, že... Kde ste? Ok, tu mám jednu odpoveď. Tam na večko jeden, teraz tam prebehnú. Á, počkaj, vidím. Vidíš ho medzi pneumatikou? Jo. A päť sa nezdáva! Minus. Ulala. Už za nami. Šneko, ideš so mňou? Nie, bojím sa. Kto ide so mňou? Lebo vieš, keď tam na našej úrovni sa strieľalo. Bacha, bacha, červený v druhých dverách asi. Oni keď to dobijú... Je červený? Skús mi tak nenapadne kúknúť. Druhé dvere, tie stredné. Vidím scope a nevidím modrú, je tam niečo tmavé na jeho rukách. Myslím si, že by mieril sem. Pustím mu. Podľa mňa je červený. Bol červený asi. Kokot, ale videl ma tu chlapče 2 sekundy, som sa na ňo takto pozeral. No, je červený. Červený v hangári v predposledných dverách! Mínus! Ale nepoveď. Je to možné? Ešte sa na schvál čakal, ako kým vylezete všetci, ty si mi pekne vylezol. Koksár, ja som nechápal, lebo veď ja som tu takto bol, pozerám na teba. Kontakt, hangár, uhni. Dvakrát si sa tam kúkal a nič, tak... Bobo? OK, nič. Teší do mňa. Pozor z tých dverí, ešte neviem. Prečo je Paťa mŕtvo? Neviem prečo umrel, nepáči sa mi to. Bobo, tu čepo, prepínam. Má zapatú vysielačku? Bobo, tu čepo, ak si živý, prepínam. Bobo. Ne. Ten hangár je náš? Ne. Nie. Dávno sa neozvali, ale nie. Nemám jebnutý nápad. Chceš po ďalšiu like? Takže keď uvidím nohy v hangári, tak po nich solím. Asi áno. Pre istotu, hej. Ale brána. Teraz ide do hangáru, pozor. Môžeš to dať. Koľko trčí mu reflexka? Vesta ti trčí! Reflexka ti trčí, čo si vbiehal do hangáru! No to je zase tempo, ktorú som nestrel ako reflexka. Aj výborné. Ako vyzeráte? Chcel som ísť pomôcť do hangáru, jak to tam zvládaš? Mám to nejakú flečku a nejakého chlapca. Tak ich zabij! Nemôžem, som hojí. Aj, tak to je dobre. Či hangár je celý modrý? Vyzerá tak.
Šnek, aké je hento písmenko, kde sme nechali tie vlajky? Dvojité V mínus. Už máme dve bonom. Neviem, čo to je za prekážku. Za pičovinu. Pevnosť. No nechcem ich dávať do vodárne, odtiaľ ich môžu ujebať, aby som zatiaľ ich nechal tu. Ale myslím, Prosím ťa, vtade to sa môže? Áno, jasne. a tak poďme ako vyučiť si toto. No, a cestu. Okej. Len tak sa požlíme, že? Nepoviem, že nie. Počkaj chvíľu, ide akurát z respawnu jeden typek. Alebo ho môžem poslať naspäť na respawn, ak čo. Ruka? To prvá som trafil. Nepočul som hit. Na kopci nikto. Musím ísť viac dopredu, svieti mi. Píšete. Au! Dostal si? Jo, mám! Kontakt na blízko pred hangárom! Na našom? Tak ho rozjebte, hajzla. Aha. Máme potom gíličko pri respawne niekde na svahu hore. Červené. I see you. Ten tieň je dosť na piču. Ak to bol hit, tak nemáš vnútri už nikoho. Jo, bol. Mám! Čo, ideme cez hangár a skúsime cez oné, cez trhovisko alebo zozadu? Zozadu by som šiel. Zozadu, dobre. Ferry, ideš s nami, či zostávaš? Prečo neodpovedá? Tak je nejaký... Vidíš? Medzi tými paletami. Není to Paťo? Pozerá týmto smerom. Pozerá? Nemá zbraň. Tvári sa, že sa nehybe. Ste vidí väčšie slova? Za paletami na našej 12-ke! Well, YOLO. Mám. Je tam? Počkej. Úplne vzadu? Prepáč, idem ja dole. Som nepovedal, že je modrý. Ja som si nevšimol. Asi obstrelujete svojich? Nebolo iba povedané, je tam? Ja počujem zabiť, tak zabíja. Áno. Schody, zase schody, všade vyjebané schody. Žiadny eskalátor, fakt. Farba. Modrá. Dobre, modrá.
Tu vysedávate v tieniku, čo páni? O, kontakt! Kde? Za paletami. Kúkam ti paletu. Kúkam okienko vo večku. Kúkam voda. Jaj, to je tesne! No, dostal ho niekto asi od helikoptery. Tak je týpek. Tam dole za bazénom je niekto, idem ho zanožikovať. Budem ho benčiť? Nemusíš. Taký krásny záber to mohol byť.